Po úzkom chodníku kráča taký nenápadný malý človek a na remienku vedie stredne veľkého žltého psa. Odrazu oproti nemu kráča vysoký, statný, sebavedomý pán a vedie také dve obrovské dogy. Stretnú sa. A vysoký, sebavedomý pán vraví: prosím vás pekne, uhnite s tým malým psom, ale už aj. Nevidíte tieto dve obrovské dogy? Vy sa vôbec nebojíte? A vôbec, čo je to za rasa? A menší pán hovorí: no tak ja neviem, to je taký stredne veľký žltý pes. Ja neviem, čo je to za rasa. No tak uhnite, keď vám pekne hovorím, lebo pustím na vás tie dve dogy. Hovorí: viete, že mne by to ani nebolo tak veľmi ľúto. Je to taký obyčajný, stredne veľký žltý pes, ani neviem, čo je to za rasa, tak nebude to veľmi vzácna rasa. A pán hovorí: tak počujte, ak okamžite neuhnete, ja tie dogy naozaj na toho psa pustím. Ale prosím. Pán skutočne pustí dogy. Strhni sa veľká psia bitka, kosti lietajú, chlpy lietajú a o malú chvíľu sedí na chodníku spokojne stredne veľký žltý pes a oblizuje sa. Zúfalý, vysoký, statný pán kľačí na chodníku a kričí: preboha, prosím vás pekne, povedzte mi, čo je to za rasa? Čo je to za rasa? Ale neviem, opakuje znova malý pán. Je to taký stredne veľký žltý pes. On mal síce predtým takú veľkú žltú hrivu, ale ja som mu ju ostrihal. 100 bodov, Zuzana Kronerová.